No, letisko Poprad a tu sa nachádza na Tatrovke takto starý zil. Pojďte sa na to. Je to vojenská cisterna, pravdepodobne. Aspoň tak to vyzerá. Ale je to naozaj mašina riadna. Pojďte sa na to. Pohača. Ja si to ešte ako chlapec pamätám. Tieto kolesá by sa mali asi dofukovať, pravdepodobne. A bože, to je ozruta. Počkaj, to je písané, že zdravotný kyslík. Tak som sa sekol, no nevadí. To je úplne jedno. Takže namiesto paliva kyslík. Dielo. Dielo. Takto naložená na podvale Tatrovky, hej? No, čo poviete, to je ruská mašina. Ja som nahrával u nás takýto zil, ale to bola fréza. Aktuálne, že ju majú rozoberať u nás Mikuláši, takže táto im verím tomu ešte stále bude slúžiť. Ono sú to také stroje, ktoré naozaj majú obrovskú spotrebu, ale dokážu neskutočné veci naozaj. Aj tá fréza, vraveli chlapi, že pomáhala vždycky tak ako keby za viacero strojov, aj keď tá spotreba bola dosť vysoká. Takže vojenský zilko, takto tu na ho niekde vezú. Má to štýl, že? Tak dúfam, som vás trošku potešil týmto videjkom. Tak som mal šťastie, no naozaj chvíľočku bol odparkovaný a už s nimi idú preč, neviem kam, ale že majú aj nejaké Urály a tak ďalej, že to naozaj mašiny staré, ale poctivé naozaj. Chlap mi vravel, že sú to také naozaj nesmrteľné stroje. No a ešte v rámci videa vám dám takto záber na vrtuľník Augusta, tuto to máte napísané. Nejaký A109K2, maximálna zletová hmotnosť 2850, maximálka 282, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. Tu na takto odpočíva, je to skôr už taký artefakt, záležitosť taká na pozretie, už nefunguje, takže takto vám ho trošku ešte ukážem. Pozor, vrtuľa. Ja si myslím, že táto helikoptéra veľa, veľa životov zachránila. No. Vnúka, normálne sú ešte aj prístroje. Je proste v takom stave, že možno by štartla ešte odletela, kto vie. Dobre, to je všetko. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Toto bolo nahraté len tak. Ahojte. Všetko. Čaute.